Dom je postavený, aj syn už je na svete. Máme roka pol starého Timura, chceme pre neho nejaký detský kútik. Ešte treba čo to zasadiť. Zeleň hlavne, nech tu máme nejaký slnečný, prírodný. Kvietky, aby sme sa mali na čo pozerať. A teda, aby tá záhrada bola aj užitočná, nielen krásna. Nová záhrada. V nedeľu o 15.50 na Jojke.